Nás otec čaká. Pochválený buď Ježiš Kristus.
domů sa vrátil, horko zaplakal. Prišiel k milej pod okienko, pod psi zavolal. Prišiel k milej pod okienko, pod psi zavolal. Dobre, tam ešte sestra je troška príber a potom odprostredná ešte sa to vyrovná. Dobre. Aby to bolo rovno, aby susedom nedávno. Rebúdne prlce, nabitý prlce, strelili on do srdíčka, tu máš falošnice. Strelili on do srdíčka, tu máš falošnice. Zase jedno. Už keď sme tak šťastlivo pohrali, dajme si do jedného. Na zdravie. Ja už mám pohári, dobrý. Dobrú a píše. Ešte po jednom. Nie, dosť, ja nechcem. Toto máš. Od vás poháre, aby sme... Počkajte, ja tu zoberiem. To nie je. Na čím to nie... Čím to nie bude treba dremať?
tom mieste, kde som sedel, sedel tam iný. Počkaj, milá len, čo tu robil ten, viacej ma už neuvidíš dnes posledný deň. Počkaj, milá len, čo tu robil ten, viacej ma už neuvidíš dnes posledný deň. Už ako vám pôjde lepšie. A daj mu na naberačku čím. No a to nemáš. A čo mám do klobúka dať? Klobúk. No. Pozrieť Pálka, ako mu to ide.
Pálko, a seješ, seješ? A to musíš nie tak obyčajne, to musíš pekne nabrať, trochu otvoriť, nech sa ti všade rozhodí. To nie len tak nahrču. No, ako by ti to potom vyrástlo. A čo si spievaš, Pálko? Tebe, Bože môj, obľúbená. Čo sa zelená tráva u paprikov dvore rozsievaná, rozsievaná po zelenú brezu, už Aničku od sobáša vezu. Rozsievaná po zelenú brezu, už Aničku od sobáša vezu. Vezu, vezu na zlatú kočičku a jej milý na branú koničku a ten koník preveselo skače a Anička prežalostne plače. A ten koník preveselo skače a Anička prežalostne plače. Nepláč, nepláč ty, Anička moja, som ti lepšia, jak mamička tvoja. Keby tebe mamička zomrela, kde by si sa Anička podiela? Keby tebe mamička zomrela, kde by si sa Anička podiela? Aby jej šiel odrotovať hrnie dvoma ušama. A on jej tak odpovedal, že on nemá taký dráv. A on jej tak odpovedal, že on nemá taký dráv. Ide za mnou môj kamarát, ten má taký akurát. Ide za mnou môj kamarát, ten má taký akurát. Drotoval som pol hodinu, drotoval som hodinu. Drotoval som pol hodinu, drotoval som hodinu. Vydrotoval som si dievča, čo mi bude za ženu. Vydrotoval som si dievča, čo mi bude za ženu. Čo bude schopné, aby sme mohli pokosiť? Skúsime najprv, či je dozreté. Ak sa nám olúbuje, tak je už dobre. No, vypadlo všetko z neho. Skúsiť môžete. Len tak, hej, ak je tvrdé, tak... Ráda. Môže tam lieť. Sa môže. Ale nám bolo ako moc trávy udrelo do toho. No tak poďme, povytrháme. No nie, to sa nesmie. Až potom, keď sa pokosí. Potom sa bude prehľadzovať a tieto vysvie, potom sa púlko povyberá všetko z toho. Aby bolo čisté zrno. No a tak starky a... Keď sa zídeme, že by sme to skosili. No čo naskoro, lebo už to treba, už je to akurát, aby nám nepovypadávali zrná z toho. No tak hneď? No, poďme, doberme, kosi a môžeme. Kde sú kosi? No, ideme, žlad. Asi pripravíme kosi a ideme zajtra po zajtre. Keď bude vhodný čas na to.
Máš ty hrabky? Dáke by som našiel. A ty? Ja tiež dáke. Ale... Môžete nám treba ešte pokuť. Ráno zavčas ustaneme. Pokujeme. Kým nebude slnko svietiť, pokujeme, poostríme, aby sa nám dobre kosilo. A pôjde sa aj občeko. Tak dobre. Dobre. A do čoho budeme to zbožie akože viazať? Pôjdeme na proviesla, s vrbím porobíme a s tým sa to zaviazuje. A potom to už dáme do panákov, alebo na ostrovky pokladieme, alebo také kríže urobíme, aby to vyschlo. A zbierať bude kto? Budú žienky? Budú ženy zbierať, pravda, že prídu, zoberú si kosáky a tak to pekne poprehazujú. Alebo ešte predtým si pôjdeme odtiaľ palice a troška ho poprehazujeme, keď je z jednej strany nabohne, aby sa zase z druhej strany osušilo. A potom sa bude viazať do stupu. No, dobre. A celkom dobre je. Dobre chlapci, teraz ideme na rezak proviesla, keď sme si už pokosili jačmen, aby sme ho mohli do toho, do tých proviesla poviazať. A dobrá je to vrbina? Dobrá, len neberte takú bielu, ako napríklad je táto, to je nedobrá, to by sa vám lámalo. Toto je taká akurát na to. Tak také večka si odrežte dve, a to sa potom pospája a zaviaže ten snop s tým spolu. No je to radšej nám ukážte, aké to majú byť a podľa toho sa chytíme. Aby sme vedeli. Ja vám jednou odrežem. No, ľahko si ho neháte, už toto môže byť. To sa potom zakváči. Takto jedno do druhého. A pospletá. Takto. No, z druhej strany. To už potom sa bude viazať, keď budeme na poli. A to nie je ani také ťažké. Není to ťažká robota, len keď budeš mať 60. kopa, máš čo niesť na pleci. A to nám až 60 treba na to? No, tak sa mi brávali kopu, 60, podľa toho, koľko má gazda pola. Tam tri polia. No, ale nie sú až také, ako nakedy bývali, takže budeme vidieť podľa toho. No, to sa takto dá a sebo sa dá slama a to sa potom zjaže. Tak poďme. Dobre, tak poďme dobre. Na to. Jedno máme. Už aj stačilo, nie? Viete čo? Také dlhé nerešte. Dobre. Lebo to budú malé snupy, aby ste potom sa nelámalo. No, počka, nebudeš takýto, nasúto krátky. No, a ešte jeden potom. No, skúsme. No, skúste si poviazať, či to budete vedieť. Sa vám nikdy nepopletiam. Ten nožíky si dajte preč, aby ste sa neporezali. Dobre. Pevna, obtáčak. Tak aby sa ti to nerozsýpalo, keď budeš viazať snod. Prvý. No vidíš. Musí sa volačo musí sa priučiť. Tak ste to vraveli stávky, že 60? No, podľa toho. Aj, to tu budeme dotmiť. To sme tam dávali, nebudeme, neboj sa. Dva dni.
No, ješ prvý. Nemu si to vidia, ako to vidia. Trávu žádička, kde budeš ty Anička? Trávu žádička, ale budeš hajnička, milovaný, bá, ale budeš hajnička, milovaný.
ani ríky, ani hlavy. Zelená tráva, tak ako vravia, keď každý má trávnik, že nepestuje kvety, len trávnik. Že to je chyba. Keď príde, šúhaj to, dverečka mu otvorí.
trošky ukázala. Sukienky si hore vykasala, biele rožky ukázala. Kdeže je to tá ulica, čo v nej býva tá bobica? Kdeže je to tá ulica, čo v nej býva tá bobica? Nemá, nemá deti ani muža, len prekvita ako rúža. Nemá, nemá deti ani muža, len prekvita ako rúža. Od zoravý vietor veje, moja milá žitko seje, ej seje, seje, rozsieva, frajereška moja úprimná. Ej seje, seje, rozsieva, frajereška moja úprimná. Frajereška, jak sa mávaš, či sa ešte nevydávaš? Ej, či si ešte slobodná, frajerečka moja úprimná. Ej, či si ešte slobodná, frajerečka moja úprimná. Ja vydávať nebudem, na milého čakať budem. Ej, na takého šuhaja, čo má také oči ako ja. Hej, na takého šuhaja, čo má také oči ako ja. Sedí sokol na javori, sedí sokol na javori, preberá si drobne berí. Sedí sokol na javori, preberá si drobne berí. Prišiel k nemu starý jaga, prišiel k nemu starý jaga. Ja ťa sokol zastrelím mám. Prišiel k nemu starý jaga, ja ťa sokol zastrelím mám. Nestrieľaj ma, jagarečku, nestrieľaj ma, jagarečku. Mám za vodou frajarečku, nestrieľaj ma, mám za vodou frajarečku. Frajarečku takú milú, frajarečku takú milú, čo sa pre ňu chlapci frajarečku, takú milú, čo sa pre ňu chlapci vyjú.
do takýchto krížov, aby lepšie bol vyskýnali. Pšenicu alebo jačmen do krížov, pak potom sme urobili takýchto panákov, aby nám to tiež lepšie vyschlo. No, potom sa to pobralo, keď to vyschlo a išlo sa domov mlátiť. Pán Drlák sa robil tak, že snopy sa podávali klasami hore a na vrch sa položil jeden snop, ktorý sa urobila sa taká diera, alebo tie klasy sa dali do von a nastoklo sa na tie ostatné snopy, ktorí boli dole. A slúžilo to tomu, že keď pršalo, tak dáž sa stekal po slame a nezamokli ostatné snopy, nezamoklo zbožie. Stalo, že dlhší čas pršalo a tie snopy zamokli, tak ľudia si pomohli takým spôsobom, že postavili ostrv a aby rýchlejšie vyschli snopy, tak ich takto navešali na ostrovku. Boli to veľmi rozumní ľudia. Máme sa od koho učiť. Dávaj voda, vodička si dena. Detko, poďme na sol. Okay.
chcel zamlátiť. Všetko. Ale slabý, hej. Že to vie, že to vie, že to vie, že to dáš prečúdiť. Hej. Zvonia pred kostolom fialečka, hej, ako pekne vonia. Ach, mamičko moja, ako pekne vonia. Zasadte mi ju do dvora, hej, zabude moja. Ach, Bože môj, pre Bože môj, aký to žiaľ veľký. Keď sa šejhaj rozlučuje mladenec od dievky. Mladenec od dievky, frajer od frajerky. Ach, Bože môj, pre Bože môj, a ty to žiaľ veľký. Tichá voda do Dunajka padala, keď som bola od milého sklamaná. Dá to Pán Boh,
že aj on sa oklame. Ja banujem, aj on banovať bude. Sníval sa mi tejto noci krásny sen, že môj milý, najmilejší prišiel sem. On položil svoje líčko na moje, začal sa ma vypytovať, čo mi je. Mne nič není, môj šuhajko, milý môj. Mňa len bolí moja hlávka za tebou. Moje srdce divo žialu nepukne, pokiaľ na teba šuhajko zabudne. A dobre ho utiahni, aby sa nerozviazalo. Zase to budem musieť zrušiť. No, veď aj na schvál to zruším. Stopni to už.